J&T banka. Príjemný neskorý večer, priatelia. Je piatok 23:15 a tento čas patrí našim pravidelným rozhovorom cez polnoc. Už sme tu mali v minulosti fyzikov, astronómov, venovali sme sa napríklad viere, dokonca sme tu mali aj ufológa, no doteraz sme tu ešte nemali hudobníka. Tak sme si povedali, prečo nie, a rozhodli sme sa, že dnes budeme mať, tak povediac, hudobné rozhovory cez polnoc, a to s legendárnou slovenskou kapelou, ktorú poznajú, predpokladám, a je to aj s určitosťou povedané, že úplne všetci, či starí alebo mladí. Priatelia, dnešné rozhovory cez polnoc budú s Tublatankou, a preto tu u nás v štúdiu vítam mojich dnešných hostí a je nimi kto iný. Začnem od stredu. Maťo Ďurinda, pekný večer, prajem takto neskorý. Dobrú noc pre všetkých, čo nás sledujú. Tak je tu Ďuro Topor, bas gitara neskutočná. Zdravím teda trojku. A taktiež Peťo Šloser, bicista, tiež skvelý hudobník. Pekný večer, páni. Dobrý večer. Dobrý večer. Priatelia, ale ešte predtým, ako sa pustíme do dnešných rozhovorov, pripomínam aj vám, našim divákom, že práve dnes sme spustili novinku, prostredníctvom ktorej sa môžete zapojiť do našej debaty aj vy. Môžete nám posielať otázky a tiež sme pripravili špeciálne hlasovanie, v ktorom môžete hlasovať za najobľúbenejšiu pieseň od Tublatanky. Mailom to ale nebude, dávajte pozor, naschvál som hovoril, že tu máme novinku a tu je jednoduchý návod, ako sa zapojiť a ako na to. Do rozhovorov cez polnoc sa môžete zapojiť úplne jednoducho. Stačí ísť na našu stránku www.teatri.com. V pravej časti je veľká kolónka Hlasuj a pýtaj sa. Ak na ňu kliknete, zobrazí sa vám nové okno, v ktorom si môžete vybrať, či sa chcete pýtať alebo hlasovať. Na vaše otázky budú naši hostia odpovedať a budeme sledovať aj anketu o najobľúbenejšiu pieseň od legendárnej Tublatanky. Priatelia, takže krátku inštruktáž máte. Pokojne ešte raz pripomeniem na našu stránku www.teatri.com. Tam je tá kolónka Hlasujte, pýtajte sa. Tu budeme vidieť vaše otázky a budeme ich samozrejme sa ja vo vašom mene pýtať mojich dnešných hostí. Dobre, chalani, poďme na to. Asi sa pozrieme do tej histórie najskôr na ten úvod toho všetkého, ako to vzniklo. Ako teda si spomínate na tú históriu? Ako vznikla Tublatanka? Tak, Tublatanka. Písal sa rok 1982, september, október, a mal som to šťastie, že som sa prostredníctvom takého speváka Temerafa zoznámil vo vinárni Veľkí Františkáni s veľmi talentovaným bubeníkom Ďurom Černým. A tak sme si padli do oka v debate pri víne. Bola dobrá nálada, veľa muzikantov, umelcov, spisovateľov, hercov chodilo práve do týchto Veľkých Františkánov. No a s Ďurom sme sa bavili o svojich obľúbených kapelách. Mal rád presne to isté, čo som mal rád ja. Dneska sú to už legendárne kapely ako Led Zeppelin, Beatles, Queen, Deep Purple, AC/DC a mnohé ďalšie. No a s Ďurom sme si povedali, že by sme spolu proste niečo vyskúšali hrať. Tak sme spravili prvú skúšku, bas-gitaristu sme ešte nemali. On poznal basového gitaristu a speváka Mariana Grexu, s ktorým som aj ja predtým hral v kapele menom Nervy. A s tými Nervami sme vystupovali najprv len na takých dvoch zábavách. Nebol som hlavným spevákom a nebol som dokonca ani hlavným gitaristom. Hlavným gitaristom tam bol veľmi talentovaný gitarista Andrej Šeban, spieval väčšinou Marian Grexa. No a absolvovali sme tieto dve zábavy a kvôli tomu, že som nechcel nosiť aparatúru, po koncerte niekde v Dojči, to bolo na Záhorí, tak Greg sa to tak v zákulisí spravil, že ma vyhodil. Mal nervy na teba? Ďakujem ti, Marian, že si ma vyhodil. Mal na teba nervy. A potom som sa proste musel poobliadnúť ďalej, pretože som mal vnútri taký proste pocit. Bol som vždycky nadšený z muziky. Keď som bol malý chlapec, matka ma brávala na koncerty do Filharmonie, do Slovenskej filharmonie, do tej krásnej sály a tam som proste videl, ako orchestre hrajú. Brávala ma na sústredenia speváckých súborov, kde ona tiež spievala aj v Slovenskej filharmonii. No a potom som videl mnoho dnes už naozaj legendárnych slovenských kapiel, ako Marian Varga, Collegium Musicum. Ja som sedel normálne na prehrávkach pre slow koncert a bola tam len porota, môj kamarát Tibor Levaj, ktorý ma tam dostal, ktorý mal otca v slow koncerte, a ja. A normálne
Marian Varga, kolegium muzikum robili prehrávky a ja som sa na to normálne díval v divadle A. Bol som úplne nadšený, srdce mi bylo, strašne proste sa mi to páčilo, úplne som sa chvel. Potom neskôr som videl ešte na Vajnorskej Pálo Hamel, Prúdy, Dežo Ursiny. A bol som proste nadšený z muziky a proste to nadšenie asi vyústilo k obdivu gitár. Strašne sa mi páčil Stratocaster a vôbec elektrické gitary. My sme s Dodom Dubánom aj na to vymysleli taký pojem, že vlastne Stratocaster, preto som si kúpil aj Sunburst, akože vychádzajúce slnko, alebo vlastne zapadajúce slnko. Tak sme to s Dodom Dubánom pomenovali, že táto gitara, že to je vlastne taký cukrík letiaci vesmírom. On to dokonca aj maďarsky častokrát prizvukoval, že na konci bolo len cukorka. Urbe repile cukorka sa to Ty si to pamätáš, Ďuro? A bol som proste fascinovaný gitarami, bol som fascinovaný muzikou. A s týmto Ďurom Černým, s talentovaným bubeníkom sme hľadali niekoho, kto by s nami hral na basovú gitaru a spieval, pretože sa nám strašne páčilo hrať v triu. Trio proste to musíš dávať stále výkony, ešte musíš spievať, nikto sa na koncerte nemôže ulievať. A my sme obdivovali vždycky tie veľké trie ako Jimi Hendrix, Experience, Eric Clapton hral s Creamom v triu, Emerson, Lake and Palmer a tie staré kapely. Fantastickí gitaristi potom neskôr prišli, Police, vždycky som to obdivoval, že jak im to v trojke znie. Van Halen hrali tiež len traja, jeden spieval. Tak som bol proste inšpirovaný. Hľadali sme do tretice nejakého basgitaristu a speváka. Našli sme Pala Horváta. Ďuro Černý bol taký dobrý zabávač, vždycky chodil niekde z partiou, sa zabával a našiel niekde na zábave kapelu Mentol a tam spieval basový gitarista Palo Horvát, ktorý mal aj rockový imidž. A potom sme sa s ním neskôr stretli na skúške. Najprv sme ho vyhľadali v Bratislave, až sme ho doviedli do skúšobne. A tak vlastne sme založili tú Blatanku. Chalani, vy si ako spomínate, vy ste neboli teda pri tých začiatkoch, ale určite si taktiež spomínate na tú Blatanku, aká bola? Tak vtedy bola taká úžasná atmosféra, ktorá smrdela zakázanými vecami, undergroundom. A ja som teda žil v Topolčanoch, chodil som do školy do Partizánskej a tam sa už šeptalo, že v Bratislave vznikla nová kapela, že sú to rebeli, hrajú v krojoch, ale majú úžasnú výbavu, lebo vtedy nemal maršala asi nikto. Možno v Čechách nejaké pražské kapely, ale na Slovensku nikto tak sa hovoril, že Ďurinda má maršala a Stratocaster. Tak to bol pre nás poloboch, ktorého sme za to všetci sme mu závideli a zároveň sme ho nenávideli, tak sa to tak šuškalo. To sa mi podarilo doviesť z Anglicka. Dostal som devízový prísľub asi na 6. pokus a vycestoval som na festivali do Spojeného kráľovstva, kde som videl fantastické rockové kapely. Bol som na 2 festivaloch a to som bol na Masters of Rock v Doningtone a potom v Readingu a podarilo sa mi prostredníctvom bubeníka kapely Katapult priamo ísť do fabriky Marshall a kúpiť si zosilovač a reprobedňu Marshall. To som si potom naložil do svojho starého Žiguli, ktoré som kúpil od otca. Prikryl som to dekou a išiel som naspäť do Československa. Som sa poriadne bál, lebo keď som išiel tam, tak na colnici v Bergu ma poriadne prehľadali, že či náhodou nemám nejaké peniaze. Proste nesmeli sa vyvážať tzv. Devízy. Prehľadali mi celé auto, zobrali šrobováky, zrkadlo pod auto. Poriadne sme sa báli s kamarátom, keď sme išli prvýkrát na západ. No a keď som sa vracal z Anglicka a viezol som si svoju aparatúru vytúženú, bola prikrytá dekou a mal som veľké šťastie, že colník to nejakým spôsobom nekontroloval. Len som pýtal, že čo tam máte vzadu na tom zadnom sedadle. To bolo taká kopa, taká deka, tam nejaké veci, ešte som pohádzal nejaké trička. Takže kúpil som si niečo aj na seba, kúpil som si nejaké LP platne a som bol šťastný, že som do Československa doniesol si svoju prvú gitarovú aparatúru. Chalani, pozerám, že ako vidíte aj za mnou, už prichádzajú otázky, je ich naozaj množstvo. Poďme teda hneď, keď to máme pred sebou. Ahojte, pozdravujem vás, chcem sa opýtať, ako sa Maťo stará o svoj hlas. Prajem tu Blatanke ešte veľa úspešných rokov na hudobnej scéne. Maťo. Takže poďme tak. V prvom rade aj ďakujem svojej mame, ktorá ma ako v prvopočiatkoch viedla k hlasovej trošku výchove. Ona bola hlasový pedagóg, popri tom spievala v Slovenskej filharmonii, narábala proste s ľuďmi, s hlasmi. Tak keď som začal spievať, tak mi povedala, čo robiť s hlasom, jednak aby som intonoval,
A jednak, aby som vydržal ťažké koncerty, aby som netlačil hneď na koncerte od prvopočiatku, že prídem na koncert a v prvej minúte proste tak tlačím na hlasivky, že tú hodinu a pol nevydržím. Takže ďakujem svojej mame. Našťastie doteraz som s hlasivkami nemal žiadny problém. Proste tie hlasivky držia, napriek tomu, že na koncerte sa vôbec nešetrím. Dávam plné výkony napriek upozorneniam svojej mamy. A na rozdiel od mnohých rockových spevákov, dajme tomu, ktoré majú chriplavé hlasy a tak ďalej, som nemal ešte doteraz žiadnu operáciu. Veľmi sa tomu teším. Zatiaľ to slúži. Pani, pozerám, ešte tu máme ďalšie otázky. Poďme na ne, lebo naozaj ich prichádza množstvo. Píše nám Peter z Medzilaboriec. Aká bola vaša prvá skladba? Pamätáte si ju ešte a vedeli by ste ju ešte zahrať? Úplne tá prvá bola Dajte mi na to liek z prvej veľkej plátne Tublatanky. Ja som ju dneska ako rekvizitu aj zobral, vlastne týmto to celé začalo. Tuto je veľmi talentovaný basgitarista Pali Horvat, Ďuro Černý. Sme sa odfotili v skúšobni na farmaceutickej fakulte. Boli sme všetci prvákmi vysokých škôl. Ešte aký junák. Áno, tak ja študoval som vysokú školu a farmáciu. Ďuro Černý študoval vo ŠMU a Palo Horvat matematicko-fyzikálnu fakultu. A tam sme nacvičovali ako prvú skladbu Dajte mi na to liek a potom druhá skladba, ktorú sme nacvičovali, je Šlabikár, ku ktorému mám aj taký srdcový vzťah. To ešte hráte vo veľkom doteraz. Pretože jednak to hráme a ten Šlabikár mal aj potom svojich následovníkov. Existuje aj Šlabikár 2, Šlabikár 3, 4 a 5. Proste, jak sa kapela vyvíjala, akými rôznymi životnými obdobiami sme prechádzali, tak vždycky sa Šlabikár 2 napríklad prechádzali sme tým obdobím, že sme odchádzali od rodičov, od rodín. Tak sa vlastne v refréne aj toto spievalo, že skončil som s rodinou, ten prvotný text. A potom prišiel Šlabikár 3, Šlabikár 4, 5, 6, až proste dneska je Šlabikár 9 na svete. Jeden zo šlabikárov bol dokonca venovaný Dodovi Dubánovi, ktorý žiaľ medzi nami nie je. Zároveň ďakujem za tieto vydarené texty. Vlastne tých prvých albumov, ktoré vznikli počas 10 rokov. Ďakujem textárovi a aj manažérovi kapely Martinovi Sarvašovi, ktorý pre nás vytvoril veľmi podarené texty. Zároveň aj potom neskôr rôznym textárom, ktorí so mnou spolupracoval v ďalších rokoch, veľmi pekne ďakujem. To bol Marian Brezány, Miro Jurika, dokonca na poslednom albume moja manželka Mirka, ďakujem. A samozrejme sú to aj producent Ďuro Kupec, ktorý s nami spolupracoval na posledných 4 albumoch. Peťo, ty tu tak ticho sedíš, Chcel som sa pripojiť k prikyvuješ. tomu začiatku, že vlastne chcel som povedať, že keď vyšla táto platňa prvá, Tublatanky, ja som mal v tom čase 12 rokov. Brat doniesol domov platňu, hovorí, pozri sa, perfektná kapela na Slovensku, nová. Tak sme si to púšťali doma, úplne sme boli z toho fakt očarení, doslova, že slovenská kapela je perfektná. Už keď prišla tretia platňa, Žerové znamenie osudu, v 15 rokoch, tak to išlo u nás do kolečka stále na gramofóne. A ja som mal doma vtedy v detskej izbe biciu sadu, celú, tak túto platňu kompletne som nacvičil vtedy. Kompletne som sa to naučil hrať. Úplne, že Tak to ma dodatočne veľmi keby som teší. vedel do budúcna, že vieš čo, naučil Že sa to ti to Peter, zíde raz. zíde sa ti to, áno, prídeš až do Tublatanky a budeš s nimi hrávať. Paráda. A tušil si to kedy vôbec? Nie. Aký to je, vieš, myslíš na to, že chcel by si to, tak túžiš a naraz si tam. Tak jasne, ako hráš na bice, učíš sa a chceš niečo dosiahnuť a tvoj nejaký životný sen je sa dostať do nejakej kapely a fakt hrávať veľké koncerty a vyšlo to. Super. Keď odišiel z kapely Martin Uherčík, tak sme hľadali bubeníka. Keď som videl Peťa bubnovať, tak si hovorím, tak tento technický bubeník, budem šťastný, keď bude hrať u nás v Tublatanke. A odtedy vlastne Peťo s nami hrá už 10. rok 10 rokov, áno. a Ďuro Topor s nami hrá 20 rokov. Toto je človek, ktorý najdlhšie so mnou vydržal. Takže A to si ďakujem, ľudia Ďuro. povedia často, že noví členovia, že ale tí noví členovia už, Ja si pamätám, Petra a Jandu sme sa niekde stretli a tak sme sa bavili, že on hovorí, že ty vole, to utíka. Ja som sa tak ohlédl a říkam si, ten bro so mnou hrá už 25 let. A si ty kokso, keď ja budem hrať 25 rokov a už je to tu pomaličky, už to klope. Tak, budem sa tešiť, keď vydržíme a zároveň keď vydrží so mnou a keď vlastne kapela prežije v zdraví. Tak, jak hovoril môj otec,
Dôležité je sa aj dožiť. Vlastne sme sa dožili 30. výročia existencie a fungovania mena Tublatanka na hudobnej scéne. Našťastie v zdraví a máme samozrejme ďalšie plány. Ja ešte pripomínam opäť našim divákom, že prichádzajú naozaj množstvo otázok a novinkové je aj to, že môžete za tie otázky hlasovať. To znamená, ak už vidíte na tom samotnom playliste nejaké otázky, ktoré sa vám páčia, ktoré by ste chceli preferovať, aby odzneli, tak pokojne za ne môžete hlasovať. A taktiež pripomínam aj hlasovanie za piesne, tie najobľúbenejšie piesne od Tublatanky, ktoré si potom vyhodnotíme, budeme sa na ne pozerať, ktoré sa teda páčia, máme tam pekný zoznam. Poďme ale ďalej. Tá Tublatanka teda vznikla, bola to veľký ošial, ja to viem od mojej sestry, ktorá je vašou veľkou fanúšičkou, to musím povedať. Tak to ma teší, že má taký dobrý vkus. Ja som tiež vyrastal, lebo celá izba oblepená plagátmi, tak to samozrejme asi každý. Aký bol ten začiatok? Bolo to rýchle? Keď ste začali nejako koncertovať alebo skúšať, dostali ste sa hneď, a práve sa pozeráme na to hlasovanie, máme zoznam 10 piesní, takých vašich najobľúbenejších, ako vidíte dnes. Sa asi ľuďom zatiaľ najviac páči. Áno, to dnes tak zľudovelo a dobre sa to spieva. Vlastne mnohí ľudia, keď sa aj dneska zabávajú v podnikoch, tak na záver, keď je už 2 hodiny v noci, tak DJ zahrá dnes a ľudia si to radi spievajú. Taká nadčasová aj v jednom nemenovanom bare pražskom ide pesnička Dnes každý deň o polnoci. Tak to je dobrý bar. Viete prečo? Lebo sa tam zavíja. Chalani, poďme teda na tú otázku. Teda bolo to rýchle, keď ste začali skúšať a stali ste sa známi, slávni, treba to tak povedať, bolo to rýchle? Jednak sme trošku mali aj šťastie. Priniesli sme vlastný repertoár, vlastné pesničky, dosť rýchlo sme ich nacvičili. Zrazu sme mali tých 7-8 pesničiek a mohli sme vystupovať. To sa vlastne udialo aj na prvom vystúpení a to bolo vystúpenie Mladá vlna 82. Tu vtedy organizoval študent VŠMU Rišo Miller, ktorý proste zorganizoval takýto festival a tam dal šancu mladým amatérským kapelám. Tie kapely už väčšinou mali svoje publikum. Hrali tam napríklad výborná kapela Gravis, Demikat, Ventil, potom jedna taká funky, konzervatoristická bratislavská kapela, potom City z Komárna. A tieto kapelky už mali proste svoje publikum. A my sme tam dostali šancu ako novo začínajúca kapela s vlastným repertoárom. Prišli sme do PKO v Bratislave. Samozrejme, že sme mali trému, že ako nás ľudia príjmu. Zahrali sme 6 vlastných pesničiek a jednu prebratú od Who, Pinball Wizard. A sa pamätám, že vytriskla z nás energia. Ďuro perfektne hral na bicie. Ja sa pamätám, že som dal do toho toľko energie, že som si vyštrbil zuby o mikrofón. Rukou som tak silno hral na gitaru, že som v poslednej pesničke roztrhal struny. A po koncerte sme mali sme taký pocit určitého, takej eufórie, takého náčenia a pamätám sa, že vlastne trošku aj na základe tohto koncertu sme mali prvé publikum, prvé ponuky na ďalšie koncerty, potom sme hrali v rôznych kluboch, hlavne po Bratislave. Hrali sme v kinosále, vlastne v kíne Nivip, asi pre 250 ľudí. Potom sme hrali na Vajnorskej a potom boli prvé tie výjazdy. Viem, že prvýkrát sme hrali niekde v Žiari nad Hronom, v Kultúráku. Potom sme hrali Humenné, Michalovce. Potom sme sa dostali do Banskej Bystrice, vo Zvolene, na štadióne. Potom koncerty po celom Československu začali pribúdať. Jožko Šebo, manažér, spravil neskôr, keď sme už mali vydané 2 albumy. Prvý a Skúsime to cez vesmír, čo bol druhý album, tak spravil 28-denné turné po Československu. Zobral svoje auto, vyplagátoval Československo normálne vlastnoručne a my sme išli hrať prvýkrát pre veľa ľudí. Hrali sme štadióny, amfiteátre a veľmi na to rád spomínam. Poďme sa pozrieť na tie štadióny. My máme pripravené aj ukážky, samozrejme aj pre našich divákov. Poďme si pozrieť tú prvú ukážku na rok 1989. Už trošku preskočíme, je to Bratislavský amfiteáter. Máme ukážku, pozrime sa na ňu, ako to vtedy na tom koncerte vyzeralo.
Ztratil som sa v jeho znamení. Zasvetil som živo búrke, horúcu krv z toho mám. Nečakám nikdy, kto mi zavelí. Na čele osud svoj vypálený. Som, áno som, horľavý, hlavé pália ma túžby žeravé. A jedno viem, pokiaľ žijem, to znamenie neopustím. Som dieťa plameňov, cestúvam osvetlým, zomriem až s nádejou. Bratislavský koncert na amfiteátri. Ako si spomínate na tento koncert? Ako si ho ty spomínaš? Lebo, ak sa nemýlim, to je jeden z takých veľkých koncertov. Tak boli sme veľmi šťastní, že na tento koncert prišlo vyše 10 000 ľudí. Tento koncert sme zaznamenávali. Bolo to vlastne naše také prvé video. To video vlastne zaznamenala videofilm Koliba a spravili to naozaj perfektne, pretože tam priniesli perfektnú techniku na tie časy. Už doniesli Jimmy Jiby, to znamená kamery na takých ramenách. Pamätám sa, že sme nemohli spraviť dokonale zvukovú skúšku, pretože ľudia sa tak tlačili dnu, že proste ich pustili skôr. A my sme tú zvukovú skúšku nedokončili. Taký kameraman, ktorý to snímal, tak viem, že ešte postavil kameru doprostred pódia a tam dal ešte svetlo a hovorím, hej, toto nebude dobre, však tu sa nedá kde pohnúť, v strede postavené svetlo a kamera, tak potom viem, že Martin Sarváš ešte bojoval, aby sa to odstranilo preč, ale on hovorí, že on chce kvalitne nasnímať bubeníka Ďura Černého. No, tak sme boli trošku pred týmto koncertom takí nesvoji, boli sme trošku nervózni, lebo sme nemali spravenú dobre zvukovú skúšku. No ale potom sa to vlastne, po tej prvej skladbe, čo bola Žeravé znamenie osudu, to trošku z nás opadlo. A ten koncert je, dá sa povedať, pre nás taký pilotný. Že ľudia po celom Československu ho dobre poznajú, napriek tomu, že je veľmi ťažko zohnateľný. A na tento koncert proste, to sú také spomienky, že to sa už asi nikdy opakovať nebude. Tak jednak sme boli mladí, jednak všetko bolo pred nami. Proste obrovská radosť, energia. Boli sme výborná partia. Ono sa vlastne ale žiadna kapela nevydrží v večnosť. Po 10 rokoch odišiel zo skupiny Palo Horvat, ktorý dal prednosť tvorbe softverov a proste tá počítačová doba ho trošku oslnila. A potom neskôr v roku 97 odišiel zo skupiny bubeník Ďuro Černý. No a vtedy prišli do kapely, vlastne najprv prišiel Ďuro, a to bolo 20 rokov dozadu. Keď som hľadal do partie ešte s Ďurom Černým basového gitaristu, ktorý by aj spieval, spravili sme taký veľký konkurs, dokonca dvakrát som hľadal ľudí, vypísali sme konkurs, ale nikoho som nenašiel. No, ale Ďuro v tom čase bol aj gitarista, aj basista a som povedal, keď budeš hrať len na basovú gitaru, tak poď k nám. Ja ešte doplním to, čo hovoril Martin, že hovoril o tom koncerte na tom amfiteátri, že tam vznikla tá neuróza a to vlastne ostalo aj doteraz, ale to je v tom dobrom slova zmysle, pretože keď aj nie je nejaký problém pred koncertom, tak Maťo ho vyrobí. A to z toho dôvodu, aby sme sa tak naštartovali a nakopli, lebo není horšie, keď ideme hrať koncert a že to je nuda, že ideme hrať koncert. Nie, to nie. To jednoducho musí človek ísť tam s energiou, musí mať nejaký pocit zodpovednosti a musí byť naštartovaný, musí byť nadopovaný tou atmosférou, neurózou a všetkým tým, čo tam chce potom vlastne nechať. Hej, a vlastne vytvoriť nejaký kontakt s tým publikom. Takže myslím si, že aj to je taký ten zvyk, kvázi, ktorý nás udržiava a vlastne láka tých fanúšikov a vedia, že my na tom koncerte vždycky odvedieme maximum, niekedy tam necháme dušu a niekedy ešte aj niečo iné.
Dobre, chalani, dáme si teraz kratučku prestávku, aj vy diváci, zostaňte s nami, pretože v rozhovoroch cez polnoc s Tublatánkou pokračujeme o minútku, takže o minútku sme naspäť, zostaňte s nami. Toto ste s nami už zažili. A toto nás ešte len čaká. Dvanásť rokov televízie Teátri. Som profesionálny hasič už 20 rokov. Je úplne jedno, či vás o majetok pripraví oheň, voda, alebo vám ho niekto ukradne. Pocit domova nenahradíte. Majetok áno. Vyberte si poistenie majetku s najvyšším počtom vybavených poistných udalostí v uplynulom roku. Naše poistenie majetku ochraňuje najviac domácností na Slovensku a dôveruje mu viac ako 900 000 klientov. Allianz Slovenská poisťovňa, váš svet istoty. Priatelia, takže sme naspäť, máme tu v štúdiu u nás kapelu, skupinu Tublatánka, je to naozaj legenda. Bavíme sa o histórii, prejdeme aj na súčasnosť, ale to neskôr. Páni, poďme ale ďalej, aby nám to odsýpalo. Máme pripravenú taktiež ďalšiu ukážku z tej vašej pôvodnej tvorby, alebo z tých v úvodzovkách začiatkov. A máme pripravenú zrejme tú najobľúbenejšiu pieseň, zatiaľ, ktorá teda vyzerala... Ktorá vedie v hlasovaní a je to pieseň Dnes. Takže skúsme si pustiť ukážku. Raz, dva, tri, štyri. Dnes mám rande so svojím mestom. Nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím milióny známym gestom. Práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam. Dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A vy, keď som v uliciach, som dosť biedný. Robím väčšinou to, čo nemám. Tvárim sa, že som zodpovedný. Klamem, smejem sa, som zlý k ženám, ale dnes sa len túlam. Dnes im dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A vy, Takže toto je zrejme tá najobľúbenejšia pieseň, zatiaľ aj v tom našom hlasovaní vidieť. Ako vznikla táto pieseň? Ako to ťa napadlo? Táto pesnička ešte vznikla na starom byte, keď som býval s rodičmi. Tak som si jedného dňa tak hral na klavíri také akordické spojenie, jednoduché. A do toho som si spieval. Tá melódia sa mi celkom páčila. A potom som išiel tak proste hlasom hore. A mama z kuchyne kričí: Maťko, čo chodíš do takých výšok? Že čo tam tak hore zabíjaš? A ja hovorím mami, že celkom sa mi to páči, že ne, ešte to nejako vycibrím a upravím. Celkom sa mi to páči, nechám to tam. Ona pribehla do izby a hovorí: Maťko, ale musíš to poriadne vybrúsiť, aby to bolo normálne položené, aby to spevácky zaznelo. Tak trošku som sa s tým najprv natrápil, ale potom v štúdiu sa mi to podarilo celkom dobre naspievať a to je vlastne trošku dneska taký znak tej skladby, tie falzety, že idem tak stále do viac a viac do výšok. A ľudia to majú radi,
keď o tej druhej v noci si túto pesničku spievajú, že aj oni idú a poriadne zavíjajú. Chalani, vy tiež, tak doteraz máte tú pieseň, zavíjate aj vy si takto niekde v sprche, alebo takto spievate si aj vy možno tie piesne? Inak sa spýtam, máte teda tieto známe piesne, spievate si ich možno v sprche, alebo niekde, alebo vo voľnom čase, napadne vás vôbec, alebo to je robota, že idem si to odspievať? Ja väčšinou v sprche nespievam. Ja sa priznám, a zvlášť... zakázané v hoteloch. Áno, hej. A zvlášť v poslednej dobe, posledných dňoch a týždňoch, ja v sprche väčšinou nadávam. Lebo ako náhle ja vojdem do sprchy, tak mi zvoní telefón. Teraz mi strašne zvonia telefóny a mám už na to naozaj alergiu. Takže ja si nespievam, ja nadávam. Sorry. Ja som si ešte tiež na tom starom byte niekedy spieval v sprche, ale skôr som si to tak skúšal, že či dokážem niečo zaspievať. Pamätám sa, že som raz spieval Child in Time od The Deep Purple, že či dokážem zaspievať Gillena. A tam sú tiež takéto výšky. Potom on ide ešte do väčších výšok a rodičia prišli, Máťo, čo sa ti preboha niečo stalo? Susedia začali klopať na radiátor, no a odtedy už v sprche nespievam. A dal by si teraz ty Avi? No, zaskočené to je, dajme, to musí byť. Nemám gitaru, nemám k čomu ladiť, nemám absolútny sluch. Ale toho Gillena môžem. Ty ako piesne hrajú vnútri stále? Hrajú, ale ja si nespievam. No, keď som sám v aute, možno niekedy ma to chytí, ale väčšinou nie. Mnohých klepkanie. Väčšinou áno, to je áno. Bubeníci sú neurotici, to stále on klepe, idem s ním v aute a furt to tam dáva. Ale ja sa priznám, ja mám jednu vec, že mne stačí, keď ma upúta nejaká pesnička a môže to byť aj totálna hlúposť cez deň, a mne sa celý deň väčšinou prehráva potom mysli, v noci teda, a tá pesnička mi znie v pozadí. To sa veľakrát zobudím a niekedy aj dobrá vec a niekedy úplne banálna a mi hrá normálne celú noc v mojej hlave. Ešte mám na to takú príhodičku. Ešte za mladá, keď sme chodili s takou dodávkou na koncerty. Peťko, ty si stále mladý. Prečo za mladá? No, keď sme mali prvú kapelku v Topolčanoch, sme chodili takou malou dodávkou, taký starší pán nás vozil a spevák z našej kapely Čumbo, ten si vždycky tak v aute tú pesničku tak vyklepkával nohou a ten pán zrazu zastavil auto, vybehol von z auta, chodil okolo auto, pozera, nastúpil, čo sa deje, pane? A nie, bol som pozrieť, myslel som, že máme nejaký defekt alebo niečo sa deje. A potom Čumbo hovorí, že nie, to si ja takto vyklepkávam a on stále chodil a snoril, že čo sa deje. Pneumatika klepe o asfalte, dostala defekt. Pekne. Páni, poďme ďalej, máme tu ďalšiu ukážku. Pravda nás. Dáme si, tak si pozrime ďalšiu pesničku. Zrejme to je Pravda víťazí. Áno. Svet je iný, než som myslel. Svet je smutný, skutočný. Prázdni ľudia chcú v ňom vládnuť. Smejú sa nám do očí. Žiadna pravda sa im nehodí. Svet sa bojí prázdnych ľudí. Na dušu mu siahajú. Keď sa proti tomu bráni, nôž mu na krk dávajú. Žiadna pravda sa im nehodí. Pravdu nikdy nezabijú, dobre ju skrytú mám. Žije aj keď ju nikde nechcú a nikto pred ňou neutečie. Pravda víťazí, pravde čas nevadí, ani lesk všemocných peňazí. Hlavne počuli sme Pravda víťazí, to je taktiež jedna z takých top piesní asi od vás. Beriete to aj vy tak, že je to obľúbená pieseň? Určite. Tak sme veľmi radi, že tá pesnička sa nejako zapísala do povedomia. Hlasovanie na druhom mieste, inak len tak pripomínam. V roku 89 sa trošku predsa len stala takou nepísanou hymnou Nežnej revolúcie, a to práve kvôli jej textu. Martin Sarvaš tam vymyslel krásny text na taký podnet, že my sme sa s Martinom prechádzali po jednom takom pražskom koncerte v Prahe. Zašli sme si aj na hrad, mali sme
debatu, že čo vlastne, ako bude Tublatanka, ako bude mať tvorbu, o čom budú texty. Mali sme dobrú náladu, proste zašli sme do krčmičiek, čo sú pod hradom. A potom, jak sme išli okolo hradu, tak tam bola československá štandarda Pravda víťazí. Pravda víťazí. A z nej sme si tak zobrali príklad a ja som povedal Martinovi, že čo keby tá nová pesnička bola s tým refrénom, že Pravda víťazí. A Martin mi doniesol o niekoľko dní otextovanú pesničku a presne tento text doniesol a sme radi, že sme potom spravili k nemu v 89. aj videoklip. Katka Ďurovičová, režisérka, spravila veľmi vydarený klip, v ktorom sa objavili všetky vlastne revolučné osobnosti revolúcie 89. Bol tam aj dokonca môj obľúbený pesničkár Karel Kryl, Václav Havel, všetci čarnogurskí, všetci politici, celá tá politická elita. A na túto dobu rád spomínam. Proste boli sme odhodlaní zmeniť, aby železná opona padla. Aký bol teda ten 89. Hovorí sa o vás, že vy ste v podstate zabezpečili aparatúru, áno, na námestí. Tak, je to tak, že ste v podstate to rozbehli? Chceli sme to svojou malou troškou pomôcť revolúcii, pretože som bol ešte na 0. mítingu a to bolo na Hviezdoslovom námestí, kde Milan Kňažko vyhlasoval, že kto môžete, pomôžte. Tak sme akurát tam sedeli a textovali s Martinom Sarvašom v kartóne v nedalekom hoteli a potom sme sa rozhodli, že na taký ten prvý väčší meeting na námestí SMP by sme priniesli svoju gitarovú aparatúru. Tak sme to priniesli autobusom na námestí SMP. Prišiel tam aj náš vtedajší technik Whisky, dneska líder Slobodnej Európy, s Vadimom Kusím a so Sarvašom sme to tam vykladali. Všade na tých bedniach bolo napísané Tublatanka Bratislava. No a takí tí v tých zelených kabátoch už s tými kamerkami, boli tam dvaja, všetko krásne nasnímali, tak trošku sme sa aj obávali o budúcnosť. Na jednej strane samozrejme sme boli odvážni a boli sme rozhodnutí pomôcť revolúcii, ale zase na druhej strane trošku boli obavy, že čo keď náhodou revolúcia nevyjde, alebo že čo keď je to len určité dni revolučné a náhodou sa to potlačí, však všade boli milície proste v pohotovosti a revolúcia nemusela dopadnúť dobre. Ale zase v Rusku už v Sovietskom zväze bol ten pohyb. Michal Gorbačov dal zelenú demokratizácii, takže trošku sme verili aj Michailovi Gorbačovovi. Ešte sa spýtam, dnes nám prišiel do redakcie jeden taký mail, jeden pán, priznám sa, už nepamätám si presne meno, ako sa volal. Musím sa vrátiť späť. Pýtal sa, ako vzniklo vaše logo, alebo ten váš symbol na žeravé znamenia osudu. Vy ste to aj priniesli, ak dovolíte, ja to takto ukážem. To sme potom využili aj na albume Žeravé znamenie osudu a vlastne kvôli tomuto aj bolo toto logo z kovu vytvorené v kovackej dielni v Dunajskej Lužnej a potom sme sa tam dokonca aj fotili v kovackej dielni, kde sme kúli toto železo Tublatanka zahorúca. A vymyslel ho karikaturista Danglár, ktorý priniesol tento návrh, lebo sme chceli, aby to trošku bolo niečo aj v spojení so Slovenskom. Preto tam dal tento ornament do tečka. A valašky. Veľmi to proste vystiehol a to sú vlastne dve obrátené valašky proti sebe. A proste tento emblém nám zostal navždy. Už ho máme 30 rokov a meniť ho nebudeme. Prejdeme do súčasnosti. Naozaj oslovujete teraz 30 rokov. Aké to je po tých 30 rokoch? No. jeden náš kamarát povedal, že nie je až tak zložité, alebo dá sa dostať hore, dá sa dostať aj dolu. Relatívne ľahko. Z nejakého piedestalu alebo z nejakej popularity. Ale veľmi ťažké je sa tam udržať. A my sme zažili, myslím si, že dosť veľa pohnutých chvíľ. To keď by sme začali rekapitulovať, že sme mali ťažké chvíle ako kapela, aj ako ľudia, ako jednotlivci. No ale dôležité je držať pokope. To znamená, keď máme rozdielne názory, čo sa občas stane, ale dôležitý je ten smer a to, že chceme ísť niekam spolu. A v tom prípade ale musíme spolu držať. A takto funguje. A takto funguje, či si dolu alebo hore. A nám sa to našťastie darí, že držíme sa. A zároveň myslím si, že Tublatanka existuje už 30 ročia vďaka našim fanúšikom, ktorým chcem veľmi poďakovať.
Snažili sme sa všetky vlastne prvé LPčka, neskôr to boli CDčka robiť tak, aby boli celé dobré, aby tam nebola proste žiadna výplň, vata alebo pesničky, ktoré nestoja za to. Viem, že nie sme žiadni virtuózi, alebo existuje plno oveľa lepších gitaristov alebo muzikantov, ako sme my, ale chceli sme ponúknuť ľuďom a chceli sme vlastne naplniť aj nejaké svoje hudobné poslanie tým, aby tie CDčka boli aj obsahovo dobré, aby v textoch mali náplň. Zároveň, aby tá muzika bola zapamätateľná, aby mala silné refrény, aby to nebolo len také niečo samoučelné, že proste nahráme CDčko a je tam výplň 13-14 pesničiek a zapadne to prachom za pár mesiacov. Robili sme vždycky platne s najlepším vedomím a svedomím. Snažili sme sa, aby to malo nejaký odkaz do budúcnosti, aby to predsa len malo nejakú hodnotu. Tak ja som bol vychovaný naozaj na kvalitnej muzike. Keď som bol malý, tak som počúval Beatles a dovolím si tvrdiť, že všetky albumy Beatles alebo Queen alebo aj väčšina Rolling Stonesov sú proste platne na úrovni. A vlastne aj tá československá scéna ponúkala dobré albumy. Palo Hamel, Prúdy, perfektná muzika, Collegium Musicum a mnohé ďalšie. Takže ja som si tieto albumy zapamätal. Nehovorím, že som vytvoril rovnocenné. Snažil som sa len ponúknuť, aby tam bola zachytená určitá kvalita. Nikdy som nešiel, vždycky som si nastavoval nejaké zrkadlo alebo spätnú väzbu, že či tie pesničky stoja za to, či majú svoje posolstvo, či každý text má nejaký proste obsah, či niečo tým ľuďom bude hovoriť. Či aj ja s tým budem spokojný. Samozrejme, aj tie texty sa vyvíjali. Častokrát Sarvašovi som nehal prerábať určité pasáže textov, že sa mi nepáčili nejaké slovné výrazy alebo nejaké spojenia. Ale on bol taký zlatý, že mi vždycky ich nahradil, to proste prečiarkol, napísal inú variantu a tá tretia, štvrtá bola dobrá, ale to sa stalo len pri niektorých textoch. A neskôr, dajme tomu, keď Martin trochu už s nami nespolupracoval na všetkých albumoch, dneska s ním spolupracujem síce na všetkých albumoch, ale nerobí už celé albumy, tak som sa snažil, aby aj ďalšie texty boli dobré. Dokonca na poslednom albume som oslovil svoju manželku, ktorá vie písať texty a videl som jej tvorbu, jej básne, texty a tak ďalej, tak som ju požiadal o to, aby prispela na album Svet v ohrození. A k nemu sa dostaneme, taktiež budeme mať ukážku. Ale poďme ešte, prepáč, že takto som ťa sekol, ale k tomu sa ešte dostaneme. Chalani, naozaj tu máme množstvo otázok, poďme ešte vyskúšať aspoň tie, ktoré sú najviac hlasované, alebo tie, ktoré ľudia najviac odklikávajú. Chalani, chcel by som vedieť, či sa ešte dočkáme nejakého živého DVDčka, prípadne aj so všetkými videoklipmi. DVDčko Live 25 rokov sme spravili vlastne pred 5 rokmi. V Prahe sme ho natočili naživo na 2 koncertoch v Retro Music Hall. Kvalitnou technikou. Myslím, že to DVDčko zachytáva súčasnú zostavu Tublatanky v plnej energii a s pesničkami, ktoré sme sa rozhodli dať na tento album. Sú tam aj staré pesničky a aj nové pesničky, aj nová tvorba. Myslím, že fanúšikov by mohlo potešiť toto DVD 25 rokov naživo z Prahy. V budúcnosti by sme chceli natočiť ďalšie, či už živé DVD, alebo aspoň spraviť výberovku a vyťahnuť všetky tie staré videoklipy, ktoré nie sú v našich rukách, ale patria verejnoprávnej televízii, aby sa nám ich podarilo vlastne zoradiť tak, ako prinášala doba, ako postupne ako vznikali, a spraviť z neho DVDčko, ktoré by bolo veľkým potešením našich fanúšikov. Ja to ešte doplním, ak môžem, k tej otázke. Sme v jednaní s jednou televíziou, nie slovenskou. Sme v jednaní a mal by byť ten záznam. Uvidíme, či sa nám to podarí, pretože nie je to jednoduchá vec, nie je to ani lacné. Ale máme potom ešte jednu záložnú variantu, že by sme to spravili sami. To znamená, ale zase musia sa do toho dať nejaké peniaze, ale ten zámer tam je a vidím to na nejakých 80-90%. Takže skôr áno. Dobre, chalani, poďme na ďalšiu. Už sa tešíme na koncert v Bratislave. Čo robíte, keď nekoncertujete? Zdraví vás Fero a Erika z Cífera. No,
Keď nekoncertujeme, tak... Oddychujeme. Bodaj by. Ale nie. Tak musíme žiť aj nejaký osobný život. Popri tom myslíme aj na novú tvorbu. Napríklad ten proces vytvárania nových pesničiek, to je to, čo azda mám najradšej. Keď sa stretneme v skúšobni a vytvárajú sa nové pesničky a začne sa dariť a potom ich počúvame nahraté a už sú pripravené k textovaniu, tak z toho máme obrovskú radosť. Samozrejme, dneska som otcom 2 detí, chcem sa o ne aj starať a chcem im dať dobrú výchovu. Peťo, keď nastúpil do kapely, tak už on bol otcom 2 detí. Áno. Ja som si hovoril, že jak to ten Peťo stíha? Muzika, cestovanie, dlhé prejazdy, koncertné turné a popri tom manželka, 2 deti a dobrá výchova. Áno. A teraz 3 deti. A už mám 3-ročnú Ninu ešte. No ako sa to dá zvládať takto? No, tak dá sa to zvládať v pohode. Tak je to náročné, samozrejme, aj manželka toho má dosť, tak sa snažíme sa nejak doplňať v tej domácnosti. Dobre, páni, dáme si opäť kratučku prestávku, aj vy zostaňte s nami a o minútku sme naspäť. Peniaze, ktoré ste vložili do bank, tam nie sú. Banky ich výhodne investovali bez vás. Nenechajte sa obísť a investujte napriamo s nami. Pravdu o kolobehu peňazí nájdete na investičné príležitosti.sk. JNT banka. Príjemný neskorý večer, priatelia, tak sme naspäť, máme tu Tublatanku, debatujeme o tom, ako vznikli, o súčasnosti, o koncertoch, jednoducho o všetkom. Chalani, ak dovolíte, prejdime tých 5 rokov dozadu, ak sa nemýlim, je to DVDčko, alebo je to ten koncert známy, z ktorého je teda aj DVDčko, 25. výročie vášho vzniku. Pustíme si ukážku a pripomeňte si, aj my si pripomenieme tento taktiež pomerne úspešný koncert. Naznačili ste manželky, rodiny. Kde beriete energiu na tie nové veci, na nové piesne, na nové koncerty? Kde sa dobíjate? Tak ten relax je niekde v spánku. Tak niekedy sa budíme aj z nejakého spánku, ktorý by mal byť tvrdý a proste, že čo sme ešte nespravili, čo ešte musíme spraviť, čo nás čaká ten ďalší deň. Pre mňa je veľká motivácia koncert samotný. Že keď cítim tú odozvu ľudí, tie ich reakcie na to, ako my hráme, ako im to podávame, a to si myslím, že nás všetkých nabíja. Pretože to pódium je pre nás jednak spôsob, ako si zarobiť na živobytie, jednak je to športovisko. Ja hovorím Mateovi, že my len hrajme čo najdlhšie, pretože to nás bude udržiavať pri živote a v kondícii. A máme v zázori také kapely, ako treba Rolling Stones alebo iných dinosaurov. Ale nemáme radi kapely, prídeme na koncert
a už sú to takí starnúci detkovia s brúškom a už tam len stoja. Ešte tam hrajú krivoláke akordy, lebo chcú byť umelci, tak dajú C7, hej. Na čo? Radšej priamo, rovno, od srdca, ale s vitalitou, aby tí ľudia aj niečo videli, nielen počuli. Tak koncert musí byť plný energie, no to je pravda. A to máme radi. Je to pravda, že na koncerte veľa energie vydáme, ale fakt to publikum nám to opätovne vráti. Je to. No a čo sa týka toho, že ako relaxujeme, teda ja poviem za seba, ja sa snažím udržiavať sa, to znamená nejaká posilovňa, mám rád motorky a mám rád dobré jedlo. To znamená, aj ho rád používam, aj ho rád rozdávam a varím. Maťo, prejdeme jednou k takej klebete, ktorú som počul. Neviem, či to je pravda, alebo nie. Napadlo mi to v súvislosti s tým, že tu v rozhovoroch Cez polnoc sme mali teraz nedávno jedného ufológa. Aha. Je to pravda? Ty už vieš, na čo narážam? Áno, ja som to spomenul v jednom rozhovore. Mal som tu možnosť vidieť UFO. Ja, starý neveriaci na UFA, minulý rok som bol na dovolenke v Chorvátsku, na ostrove Krk, v meste Baška. A večer, niečo po 10:00 sme sa s manželkou a s deťmi vracali domov, tlačil som kočík a cítil som niečo z oblohy, že strašne nám tlačí do očí, svetla. Pozriem na oblohu a bolo tam UFO. Nie je to typické, ten tanier, ale ešte manželka hovorí, Maťo, ale to je naozaj UFO. Tak sme sa dívali na to, z toho UFA išli strašne silné svetla. Tam hore bola normálne mreža a cez tú mrežu išli svetla. Tak sme sa na to dívali asi minútu a potom sa to UFO takto začalo zatvárať, tie svetla už potom išli len cez tú mrežu a ešte chvíľočku celé to tak žiarilo a zrazu preč. Proste to muselo byť UFO. Už som aj chcel volať do Trnavy tým ufológom, že či náhodou 21. septembra roku 2012 nezaznamenali nejaké UFO v Chorvátsku. Potom som pozeral na internete a internet je plný UFO, plný proste úkazov UFO. To je dneska ako úplne bežný jav, ale tentokrát, že som to videl naživo, tak tomu úplne verím. Peťo, ty si sa tak podozrivo usmieval. Ja tomu verím. A čo mu podľa mňa UFO to je len nejaká blízka diskotéka a teraz tie laserové show a toto všetko. Ďuro si odtedy robí sa srandu. Minule sme prišli do Žiliny a púšťali tam tie balóny šťastia. A ja som hľadal, že kde to hráme v tej Žiline, som mu volal a Ďuro mi hovorí cez telefón, Maťko, pozri sa na Žilinu, pozri, samé UFO tam lietajú. A moje srdce, že Ježiš, zase uvidím UFO. Už som sa tešil, pozriem z auta, plno tých malých, ale to, nakoniec som zistil, že sú to ohníky a že sú to balóny šťastia, takže dostal si ma. Ty čo na to hovoríš? Ako teraz reálne, lebo sú ľudia, ktorí to naozaj videli, zaznamenali a teda myslia si, že to videli. Ako to ty hodnotíš? Priznám sa, že ja som taký neveriaci Tomáš, podobne ako Maťo. Ja som bol neveriaci Tomáš v tomto zmysle. Ale tiež mám pocit, že asi nebudeme sami tu vo vesmíre. To by bola tragédia. Ale neviem sa k tomu nejak relevantne vyjadriť, pretože nemám taký zážitok. A ja som dosť taký skeptik. Ale zase nemám prečo Maťovi neveriť. S manželkou sme sa napríklad o tom rozprávali potom asi skoro 2-3 dní v kúse, lebo sme boli z toho tak jednak nadšení, trošku manželka sa aj bála, že nie je to sranda vidieť na vlastné oči UFO a bol to obrovský zážitok. A dovolím si tvrdiť, že to bolo UFO. Bolo. A malo to takýto tvar, takýto. A hore bola tá mreža. Nebol to ten lampion? Fakt. Takýto tvár to malo. Takýto tvár. Dobre, páni, poďme ďalej. Vy okrem toho, že koncertujete, pred chvíľkou sme videli teda ukážku z koncertu z 25. výročia, máte teda množstvo klipov. Poďme si pozrieť jeden taký novší, priznám sa, je to jedna z mojich takých vašich najobľúbenejších piesní, Láska útočí, tak pozrieme si na to, diváci to určite ocenia. Už od dávnych čias o dívčatách žien láska útočí a strieda stovky mien. Žehná práve tým, ktorý má čo vziať. Nežná kráľovná nálezu zráť. Dýcham kvôli nej a ona kvôli nám.
očí, ja za každým sa vzdám tvojim márnivým náladám. Vždy, keď s tebou spím, hrám sa s náložou. Chalani, ako hodnotíte túto pieseň? Má pekný videoklip. Natáčali sme to vo veľkej zime. V tej miestnosti, kde sme to natáčali, tam bolo tak 7 stupňov a pamätám si, že už trošku ku koncu klipu natáčania bola taká nervozita. Hlavne Erika, ktorá nám tam hrala v klipe, už bola značne podchladená, takže sme to museli nakoniec trošku urýchliť. Vtedy s nami ešte spolupracoval Dodo Dubán, takže to je on. A tam vidíte, ja to ešte doplním, vzadu vidíte tak z toho kovu, hej, z tých kovových platní vychádzajú akoby také bubliny, alebo my sme boli inšpirovaní vtedy, sa stala tá tragédia v Rusku, že mali tú ponorku, ktorá, tam nastal nejaký výbuch a tí chlapci, tí vojaci tam zomreli, takže tým sme boli inšpirovaní. Áno. To sme tam chceli vlastne dostať. Toto tam vnúkol, aby to vyzeralo jak v kajute v ponorke a že sme tam vlastne tak dosť klaustrofobicky uzavretí a trpíme, lebo láska útočí. Pre tú blatanku je zrejme zlomový aj dátum 25. apríl 2003 a vtedy práve tragicky odišiel jeden člen. Ako to ovplyvnilo kapelu? To pre nás bol veľký šok, keď nás opustil Dodo Dubán. V ten deň sme mali akurát krstiť album v Bratislave. Bol to výročný album k 20. výročiu vzniku a pamätám sa, že prvýkrát som pocítil niečo, keď som išiel cez prístavný most, že Dodo nedojde. Niečo sa mi normálne mozgom prebehlo, že niečo sa proste mu môže stať. Bolo 5 hodín a presne o 5 sa mu to stalo. Keď sme prišli na zvukovú skúšku, nebol tam Dodo. S Ďurom sme skúšali, čakali sme Doda a potom Ďuro dostal ten veľmi zlý telefonát od polície, že žiaľ musí sa podujať na tú nevďačnú úlohu. Áno, takto. Najprv mi volala jedna novinárka, naša spriaznená, a pýtala sa ma, že či je Dodo pri mne. Hovorím, nie, ešte neprišiel. Vedeli sme, že išiel do Budapešti. Boli sme dohodnutí, že príde normálne na zvukovú skúšku, pretože tam bola aj nejaká televízia nachystaná pred koncertom. No a ona mi zavolala a hovorí, že no, lebo stala sa taká vec, že volali mi a údajne, že niekto skočil z okna a mal by to byť Dodo. Tak ja som bol, zle to bolo. Volal som do nemocnice Ružinovskej a tam mi povedali, že mi nič nepovedia do telefónu a keď chcem niečo vedieť alebo dozvedieť sa teda, takže aby som prišiel. Takže sadli sme do auta, išli sme tam. No a tam mi to vlastne doktorka potvrdila, že naozaj to je on. A pýtala sa ma, že či ho chcem vidieť. Ja som nevedel. Hovoríme, prečo, čo, ako vyzerá. A ona hovorí, že no, nespoznáte ho. Takže som to odmietol. Chcel som si zachovať tak, ako som si ho vlastne pamätal. Takže to bolo také... Pretože Dodo bol veľmi veselý človek. On bol zabávač. On prišiel k nám do kapely. On vždycky bol ten, ktorý nosil... On bol od Komárna a s otcom boli takí pestovatelia. Pestovali zeleninu, robili víno, červené, biele. Vždy nám nosil do kapely víno a dobrú náladu. On bol ten, ktorý nás zabával. Častokrát si spomíname na príhody po koncerte, keď sme mali nejakú eufóriu a sedeli sme v hotelovej izbe a pili sme jeho víno častokrát, tak on bol ten zabávač. Keď sa mu niečo nepačilo v televízii, zobral svoju čapicu a začal hádzať po obrazovke čapicu a na to strašne rád spomínam. A mali sme potom obrovské výčitky, keď Dodo odišiel, pretože sme to vôbec nečakali. Na jednej strane ten najväčší klaun môže mať v sebe depresiu, ale my sme o tej depresii vedeli a mali sme tú výčitku, teda mali sme výčitky, že sme ho nezachránili. Že sme ho normálne nechytili a nedoniesli k psychiatrovi, že Dodo, začni sa liečiť. Ale ten moment je veľmi ťažký. Nikto sa nepodvolí tomu, aby bol zavlečený k psychiatrovi, lebo dajme tomu, že jeho kamaráti tušia, že je na hrane života a že môže si niečo spraviť. No. Dodo odišiel. Najťažšia doba v existencii našej kapely. Jeho otec bol strašne zlatý, že chalani, hrajte ďalej.
Áno, pre nás, ja to ešte doplním, ak môžem, pre nás to bol veľký šok aj z toho dôvodu, že my sme Doda poznali, tak ako Máte povedal, že naozaj bol veselý. A človek, ktorý o seba dbá o svoje nechty, nie je polievku z hovedzieho mäsa, lebo vtedy bolo BSE, takže bál sa o seba, chránil sa, staral sa. Myslím si, že mal dostatok všetkého. Hral v dobrej kapele, bol zabezpečený, v podstate nič mu nechýbalo, ale chýbalo mu to niečo, čo my sme nevedeli. To keby sme vedeli, tak by sme spravili určite, že by sme ho nejak vyblokovali alebo by sme sa o ňo postarali. Ale ja som tomu neveril, že on je schopný niečo takého. Aj potom, keď sa to stalo, nás to držalo, my sme nevedeli s Martinom, čo bude ďalej. Týždeň, 2, 3 mesiac, nám sa nič nechcelo, boli sme v úplnej depresii a nechcelo sa nám nič ani hrať. Potom ale prišla pieseň, ktorá je venovaná práve jemu a stala sa hitom taktiež. Áno, je to určitým rokovým hitom, aj keď nie úplne všeobecne, že by ho hrali všetky komerčné rádia. Je to pieseň pre Doda. Spravili sme Dodovi určitú poctu. Natočili sme k pesničke Pieseň pre Doda aj videoklip, pretože Dodo bol tak veľmi dobrý kamarát, výborný spevák, výborný skladateľ a náš priateľ. Takže dovolili sme si spraviť túto poctu, Pieseň pre Doda. Takže toto je ona, skúsme si teda pustiť krátku ukážku. Pália do nás čierne neóny, nikdy svoj pád preč z tohto sveta nepochopí, ten, kto chcel lietať. Priateľ môj, ťažký kríž za druhých si ty niesol, neverí nikto z nás, že si snáď málo zniesol. Boh ten kríž mal za nás niesť, on čaká na konci ciest. Gitara hrá, nepočuť tóny, pália do nás čierne neóny, nikdy svoj pád preč z tohto sveta nepochopí, ten, kto chcel lietať. Tí, ktorých mal si rád, za tebou raz tiež prídu, za veľkou priepasťou sa s tebou všetci zídu, len ty skôr si odišiel, zrušil tiež pozemských tiel. Gitara hrá, nepočuť tóny, pália do nás čierne neóny. Takže toto bola pieseň pre Doda. Vrátim sa ale späť teda k vašim narodeninám. Vy ste pri tejto príležitosti okrem koncertov, teda k 30-ke, pripravili pre fanúšikov aj jeden dokument. Natáčal sa na Devíne. Po tejto piesni si ho taktiež pozrieme. O čo ide? Čo ste na tom Devíne vlastne robili? Vybrali sme si tradičné miesto Devín, ktoré mám rád od malička, na ktoré som chodil niekedy ešte s rodičmi na celodenný výlet. A na tomto mieste sme natáčali dokument, ktorý bude príloha ako DVD ku knihe, ktorú začnem písať a samozrejme aj s chalaňmi začneme robiť na knihe, pretože už možno, že je to na čase. Kapela má 30 rokov a mnoho fanúšikov by chcelo vedieť, ako tých 30 rokov prebiehalo, aké sme mali pocity, názory, ako sme to všetko proste zažívali. Chcel by som, aby tá kniha bola reálna a tento dokument bude príloha tejto knihy. Pozrime si, máme nejaké obrázky aj z Devína priamo, ako ste tam boli, ako fúčalo. Fúkalo. A tam fúka vždycky. A ako to vlastne prebiehalo, alebo čo to bude obsahovať ten dokument? Bude to o vás, o histórii, o čom to všetko bude? Mnohé veci povieme o sebe, čo sme ešte doteraz nepovedali. Trošku sa aj tak predstavíme. Tak práve pozeráme, že teda fúkalo tam velice. Ale je to úžasné miesto, ktoré má atmosféru a mňa potešilo aj to, že sme tam, pretože to je tam história, je tam cítiť história, je tam kus Slovenska, kus slovenskej histórie a ľudia vedia, naši fanúškovia, že my sa hlásime k Slovensku ako takému a sme národne cítiaci.
Takže patrioti, áno. Tak, chalani, o vás je tiež známe, že vy ste, tak povedať, jediná slovenská kapela, ktorá sa aktívne dotkla svetovej politiky, v úvodzovkách takto načrem, pretože ste zložili pieseň, alebo ukážeme si aj po týchto ukážkach klip k piesni Svet v ohrození. Ja som mal tento pocit, pretože trošku sme na vlastnej koži zažili terorizmus a to som bol vtedy so svojou vtedajšou priateľkou v Egypte v Sharm el-Sheikh a priamo na Mubarakovej promenáde v roku 2005 buchla proste nálož teroristická. Zahynuli tam 3 ľudia a keď sme sa vracali domov, tak sme si s Mirkou povedali, že niekedy o terorizme urobíme pesničku proste s protiteroristickým textom. Prešlo niekoľko veľa rokov, prešlo asi 6-7 rokov a predsa sme sa dostali k pesničke s touto tematikou a tak vznikol vlastne text Svet v ohrození. A zároveň vznikol aj videoklip, v ktorom sú reálne teroristické zábery, či už z New Yorku, z moskovského metra, z Madridu, z Londýna, z ruského Beslanu, kde boli terorizované deti v telocvični. Budeme vidieť, že... Chceli sme tým poukázať, že svetový terorizmus je naozaj veľmi nebezpečný. Nikdy nevieš, kde ťa môže zastihnúť a je to jedno veľké zlo. Takže svet v ohrození, hej? Hej. Išlo tam o to, aby sme ukázali realitu a to, čo sa nás priamo dotýka. Teraz sa už pozeráme na ďalšiu pieseň, na novinku, je to Nový vírus. Taktiež tam sa venujete v dnešnej dobe, modernej dobe. Je ten svet naozaj taký veľký vírus? Chceli by sme, aby naše texty boli názorové. Preto aj nový vírus, pretože v dnešnej dobe sa šíri aj médiami, aj všetkými možnými cestami určitý nový vírus. Napríklad sú to také určité neduhy, ako napríklad drogovanie. Veľmi veľa mladých ľudí podľahne drogám. Táto téma je možno trošku už častokrát omielaná, ale je to naozaj stále aktuálne. Alebo snobizmus. To sa mi tiež moc nepáči, keď je niekto proste snobský a ukazuje svoj majetok, ukazuje, na čo má a moc sa chváli. A mnohé proste ďalšie veci sú v tomto novom víruse, hlavne v tom texte, vypovedané. Chalani, máme tu ešte naozaj množstvo otázok, tak poďme naozaj len stručne, áno, nie. Dobrý večer, chystá sa skupina nahrať ešte nejaký album s vianočnými koledami? Vy ste tým známi, že sa tiež tomu venujete a máte taktiež tieto vianočné piesne? Sme kapela, ktorá vydala 2 vianočné albumy so slovenskými koledami, ale aj vlastnými pesničkami. Spracovali sme vyše 30 slovenských vianočných piesní, pretože sú krásne a chceli sme ich spraviť v našom aranžmáne. Budeme sa tomu venovať aj v budúcnosti, pretože je tu pôžitok robiť nové pesničky. V tomto duchu, vianočnom. Koľko gitár ste už polámali na koncertoch? Tak v minulosti som polámal asi 5-6 gitár. Dneska by som to už neurobil, pretože gitara to je jedno krásne ľudské dielo. Dneska by mi už bolo ľúto tej práce, že niekto sa namáhal tú gitaru, zostrojil, potom ju ladil, lakoval a potom vznikol z toho ten krásny cukrík letiaci vesmírom. Takže dneska by mi toho už bolo ľúto. Ďalšia otázka. Maťo, nie si náhodou ľavák? To je ďalšia. Áno, nie? Nie, som pravák. Pravák? Pravák. Výborne, kto vie, kde to divák nabral. Aj hokejku držím na pravú stranu. A ja tiež takto držím. Ja na ľavú. A ty si ľavák? Pravák. No, možno budúci. Všetko naopak. Dobre, páni, naozaj máme tu množstvo otázok, na ktoré žiaľ nestíhame odpovedať, keby sme tu ešte 3 hodiny sedeli. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli hostiami našich rozhovorov cez polnoc. Ak môžeme, tak si pozrime ešte graf, ktorý hovorí o tom, ktorá pieseň je pre našich divákov najobľúbenejšia vaša. Môže to byť aj inšpirácia, takže na prvom mieste je pieseň Dnes, takže ľudia môžu zabíjať. Rád, že tá pesnička zľudovela a že sa tak zapísala do povedomia. Možno aj jej textom, o tom, že je to rande so svojím mestom. Pravda víťazí na druhom mieste, taktiež veľmi... Veľmi ma teší tento vkus. A skúsime to cez vesmír, taktiež klasika. Teší ma. Dobre, páni, ďakujem vám veľmi pekne ešte raz, že ste prijali takéto nočné pozvanie. Nech sa vám darí
koncerty vás čakajú. Skúsme ešte kedy najbližšie. Veľmi pekne ďakujeme za pozvanie Teatrojke do tejto relácie Rozhovory cez polnoc. Super. Koncerty 27.9. je najbližší, to je v Nitre. Potom sme v Pezinku 28. a potom sa to už odvíja ďalej na východe. Tam máme Michalovce, Bardejov, Prešov už je vypredaný, potom je tam Bratislava, myslím, že tá tiež. A potom zase budeme v Čechách. Brno, Zlín, Praha, Jindřichov Hradec. Levice, Trenčín. Takže veľa koncertov, všetko na vašej stránke predpokladám. Všetko je tam, dublatanka.sk. Dobre, chalani, ešte raz pekný večer, dobrú noc. Ďakujeme, dobrú noc. Priatelia, no to je z dnešných rozhovorov cez polnoc všetko. Som rád, že ste boli s nami. Dúfam, že sa vám naši hostia páčili a želám vám už peknú sobotu, pekný víkend a dovidenia na budúce.